Stredná odborná škola v Kráľovskom Chlumci má vyše 110-ročnú tradíciu. Len prednedávnom otvorila svoje brány do Korán, aby verejnosti predstavila učebné i študijné odbory. Počas dvoch dní si jej priestory prišli pozrieť najmä žiaci deviataci z okolitých základných škôl, ba až z Cejkova. Čo sa týka štvoročných študijných odborov, tak jedná sa o logistiku, jedná sa o obchodnú akadémiu, mechanik strojov a zariadení, mechanik elektrotechnik a ako nový odbor zavádzame programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení. Na škole majú kvalitne vybavené odborné učebne, zvýšenú pozornosť venujú výučbe cudzích jazykov. Študenti si môžu vyskúšať podnikanie v rámci tzv. Cvičnej firmy. Absolventi nového odboru logistika by tak po skončení štúdia mohli nájsť pracovné uplatnenie napríklad v automobilovom priemysle. Nechávame základné ekonomické predmety ako tovaroznalectvo, účtovníctvo, podniková ekonomika, administratíva, korešpondencia a budú prijaté aj nové, čo sa týka logistiky, napríklad o dopravných prostriedkoch, predmety, optimalizácia prepravy, manipulácia s materiálom, lebo aj to je dôležité, a samozrejme ochrana životného prostredia, skladové hospodárstvo, obalová technika, všetko, čo súvisí s logistikou, budeme ponúkať. Škola je veľmi dobre vybavená aj pre výučbu v strojárskych a elektrotechnických odboroch. Nechýba tu ani moderný CNC obrábací stroj na frezovanie kovových materiálov. Dielenský výkres pomocou 3D programov dnes zostroja študenti za 20 minút, kým v minulosti to trvalo celý pracovný deň. Vyučujeme CAD programy a CNC programovanie, vlastne počítačom podporované strojárske disciplíny. Toto malý CNC stroj využívajú aj strojári, aj my elektrikári. Využívame na vytváranie takých malých plošných spojov, na presné vyfrezovanie tých čiar a tých ciest pre tie plošné spoje. Chlapci tam, ako vidno, vzadu naprogramujú a navrchujú tie cesty a potom preniesieme ten program do tohto stroja, premení na tzv. G-kódy a už potom môžeme pracovať s CNC strojom, môžeme vyfrezovať, vyvrtať tie diery pre súčiastky a už potom len použiť. Na odbornom výcviku napríklad zapájame rôzne elektrické obvody, robotiku sa učíme, základy programovania a podobne. Sú to programovateľné kocky, dá sa naprogramovať na všeličo, napríklad na takýto radar. Tieto sú, to sa nazýva Arduino, to je programovateľná základná doska, kamenšia ako mini počítač v podstate. V rámci nadstavbového štúdia ponúka Stredná odborná škola v Kráľovskom Chlumci atraktívne odbory stavebníctvo či vlasová kozmetika. Na našej škole chlapci, prevažne chlapci, môžu sa vzdelávať a vyučiť trojročný odbor v odbore murár a potom majú možnosť vzdelávať sa ešte na nadstavbovom štúdii, na dvojročnom, a tým pádom získať maturitu. Môžu sa uplatniť potom v stavebníctve ako stavby vedúci alebo stavebný dozor na stavbe. Dievčatá prostredníctvom alebo na tom tu na odbore sa dokážu naučiť alebo dokážu vytvoriť účesy, s ktorými môžeme ísť aj na rôzne súťaže, na rôzne akcie. Za 3 roky dievčatá môžu získať výučný list a na nastavbovom štúdiu dostanú maturitné vysvedčenie. Koncom tohto školského roka sa na modernom multifunkčnom ihrisku uskutoční jubilejný 10. ročník športovej olympiády pre žiakov základných škôl z regiónu Medzibodrožia.